Vyzerá to pre nejaký strach? Podobá sa to na svoj čas, kto som to v televízii. Poďme si. Vítam vás u mňa a čakám na vaše otázky. Kde by ste sa chceli presunúť? Čo je? Do sej. V trojčasku? Prečo? Ja by som sa chcela dostať do minulosti. To bude zábava. A ja. Čo ja viem, aby som našla do budúcnosti. Tak ja vám to ukážem. Wow, to by som chcela ísť. To je krásne domy. Wow, to je krásne. Kde sme? Pozrite. Prečo? Čo tu robíte? Čo tu robíte? Ja si nám Čo robíš? Pozrite sa. To bolo super. A videli ste, ako chodili do školy? A ten vzduch bol iný ako súčasný. Bol čerstvý. Vtedy sa jazdilo na pešo. No najčastejšie len pešo a aut bolo len pár. Keď si taký šikovný, povedz nám niečo o budúcnosti. Aká bude? Chcete mi veriť, ale tá záleží len na vás. Ak sa v súčasnosti nič nezmení a naďalej si budete ničiť životné prostredie, môže to vyzerať takto. Vypadá to úplne inak. Čisté. To je páro. Wow. Ja nezmôžem. Ako môžeme tú budúcnosť spraviť? Napríklad zmeniť palivám zlepšilo hospodárenie s energiami v doprave, tak by sa významne znížilo poškodzovanie životného prostredia. CNG, čiže stlačený zemný plyn, má 4 základné výhody. CNG je ekologicky výhodný, je bezpečné palivo, je šetrné voči životnému prostrediu a je bez zápachu. CNG je ekologické palivo. Vozidlá s pohonom na CNG prispievajú k spomaľovaniu globálneho otepľovania a produkujú výrazne menej. CNG nie je LPG. A chcete sa dostať do budúcnosti? Toto je budúcnosť? Veď to nič nie je. Máš pravdu. Čo sa stalo? A ten strojčas vôbec nereagujú. Veď on sa pokazil. Čo budeme robiť? Ja mám nápad. Pripomeniem to, čo nám povedal. Výrobný plyn, LPG, sa rozumie každý produkt, ktorý v podstate skladá z nasledujúcich uholníkov.
propangután, izobután, izobutylen a butén. Bez farby, chuti a zápachu, preto sa vám pridáva aldorizáž, látka s výraznou vôňou, aby ho naše zmyslové orgány